pekný večer prajem všetkým, ktorých baví hrať a vyhrávať. A my vám dáme k tomu zo pár dobrých rád. Spoločnosť Typos má okrem klasických žrebov, ktoré si môžete kúpiť na predajných miestach, ponúka aj tzv. E-žreby. Tie si získavajú stále väčšiu popularitu. A to najmä preto, že nemusíte nikam chodiť. Hrať môžete prostredníctvom internetu. Okamžite sa dozviete, či ste vyhrali a na vašom účte môže pristáť výhra napríklad až 30 000 eur. Takže buďte online, hrajte a vyhrávajte. Povedzme si, prečo sú e-žreby tak mimoriadne populárne medzi hráčmi? Tak ako je klasické žreby, tak aj elektronické okamžité lotérie, takzvané e-žreby, lákajú hráčov svojimi najvyššími výhrami, zaujímavou grafikou, ale predovšetkým okamžitými výhrami a ponúkajú aj zábavu. Hneď ako si zakúpi hráč online žreb, zistí, či vyhral. Preto veľkou výhodou je kúpa žrebu online, z pohodlia domova, prostredníctvom svojho počítaču, mobilného telefónu či tabletu. Tak to znie naozaj zaujímavo, hlavne pre tých hráčov, ktorí obľubujú e-žreby. No a pre tých, ktorí by si to chceli vyskúšať, kde si môžu hráči zakúpiť e-žreby? Na stránke etypos.sk nájdú hráči sekciu s názvom e-žreby, kde je široká ponuka všetkých online žrebov. Hru môžu vyskúšať iba pre zábavu, bez skladu peňazí, kde si vyberú žreb podľa sympatí či výšky výhier. Ak hráč nemá vytvorené hráčske konto, v prvom rade sa musí riadne zaregistrovať, aby mohol vyhrávať výhry, ktoré ponúkajú tieto e-žreby. Aké novinky z rodiny e-žrebov ponúka etypos.sk? Od februára tohto roku nájdú hráči na stránke etypos.sk až 6 nových e-žrebov. Iba za 50 centov kúpou e-žrebu Magic Forest zažijú hráči zábavu so symbolmi zvierat, pod ktorými sa ukrývajú zaujímavé výhry. Zábavnú grafiku ponúka aj e-žreb Crazy Fruits, ktorý pripomína klasické ovocné prístroje, ktorý je obľúbený medzi našimi hráčmi. Ďalej ponúkame na výber z dvojice e-žrebov Egyptian Treasure 1 a 2, kde si hráči vedia za hlavnú výhru 10 000 eur splniť niektoré zo svojich snov. Skvelý e-žreb Millionaire's Club je typom, ako okúsiť miesto vo vyššej spoločnosti a splnenia si nielen jedného sna prostredníctvom hlavnej výhry 30 000 eur. Ľahšou cestou, ako vyhrať nad spoluhráčom v pokeri, je kúpa e-žrebu Hot Poker. Tu vám bude stačiť iba šťastná ruka na výber výherného e-žrebu. Čo prinášajú nové e-žreby na etypos.sk? Nové e-žreby prinášajú inovatívnu grafiku s animáciami, hudbou so zvukovými efektami a predovšetkým boli vyvinuté pre hranie cez mobil, preto je zaručená ich kompatibilita s mobilnými zariadeniami. A samozrejmosťou sú okamžité výhry, ktoré sa môžu vyšplhať až do výšky 30 000 eur. Symboly majú u každého z nás zvláštny význam a mnohým z nich pripisujeme aj rôznu silu a vlastnosti. Avšak sú aj symboly, ktoré tým z vás, ktorí hráte, prinesú aj vytúžené výhry a peniaze. V nasledujúcej ankete sme vás trochu vyskúšali a dúfam, že aj inšpirovali, aby ste sa aj vy stali lovcom peňazí. Fanúšikom žrebov ponúka spoločnosť Typo skutočne výnimočný žreb s názvom Lovci peňazí. Tento žreb je výnimočný tým, že sa môžete dostať do televíznej hry a vyhrať 1 000 eur. Boli sme zvedaví, či viete, ako na to. No, musím si najprv kúpiť žreb, nájsť 3x TV a tak sa tam dostanem. Viete povedať, ako sa dostanete do televíznej hry Lovci peňazí? Tak kúpim si žreb Lovci peňazí a keď tam vlastne nájdem 3 symboly z TV, tak vtedy. No tak asi keď si kúpim žreb a bude tam 3x TV. Správne, no a kupujete lovca peňazí? No, sem tam si kúpim, keď idem na poštu. Niekto túži po rekonštrukcii domu, iný si chce kúpiť nové auto alebo ísť na cestu okolo sveta. To všetko sa vám môže splniť, keď si kúpite žreb Lovci peňazí na predajných miestach spoločnosti Typos. Ak na ňom nájdete 3x symbol TV, možno práve vy sa stanete hráčom v televíznej hre Lovci peňazí, kde môžete zabojovať o fantastické výhry. Jediný žreb môže zmeniť váš život.
A nielen ten, ale aj vďaka číselnej lotérii Loto, ktorej jackpot láka rozprávkovou výškou a nenechá určite na pochybách žiadneho hráča, či sa má alebo nemá zapojiť. Preto neváhajte a zabojujte aj vy o jackpot vo výške 3 101 648 eur a 90 centov. Tipujte 6 zo 49 čísel a uzatvárajte stávky v hre Loto na ktoromkoľvek predajnom mieste spoločnosti Typos alebo prostredníctvom webovej stránky či mobilnej aplikácie alebo formou SMS. Priatelia, držím vám palce.